Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa na hru Fishao. Tentokrát sme tu opäť pri sérii otvárania fishboxov, tentokrát je to 9 fishboxov, tak sa na nich poďme s radosťou pozrieť a uvidíme, čo v nich bude opäť. Takže prvý fishbox. Dneska sa to nejako laguje, tak to bude trošku trvať asi. Žírlino, dažďovky, super. Výborne. Ďalšie. Meso, super. Otvárame ďalší fishbox, zeleninová gulička. V ďalšom fishboxe 7 energie. Ďalší fishbox je to mučné červy, paráda. To je super. Tak, čo tu máme v tomto fishboxe? 7 energie, dobré. Mučné červy opäť, takže super. No. Cesto, no. To je hnus. A posledný fishbox. A 3 bodky. Zelenová gulička. Paráda. Tak, máme 112 cesta, 80 mučných červov, 20 dážďoviek a 105 zelenovej guličky. Takže toto bude z tohto videa všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a odber. A zatiaľ. Čau.